Moje meno je Andrea Cinigová. Comenia Script je projekt nového písaného písma, ktorého autorkou je Radana Lencová. Prešlo pilotným overovaním v roku 2010 až 2012 a zúčastnilo sa ho veľké množstvo škôl, základné, praktické, špeciálne školy a školy pre zrakovo postihnuté deti. Comenia Script, charakteristika toho písma je dôležité, že bolo vyvinuté práve pre potreby súčasných školákov. Je tam jednoduchá veľká abeceda, pri malej abecede je tam zväčšená proporcia strednej výšky a sú rôzne varianty, ku ktorým sa ešte dostaneme. To je spomínaná veľká abeceda, ktorá je dostatočne jasná a zrozumiteľná. Je naozaj vytvorená pre deti, ktoré prídu z predškolských zariadení a tie malé deti, pre ktoré je táto forma uľahčená. Dole vidíte písané písmo, ktoré je naozaj dosť obťažné pre deti, ktoré ešte nemajú rozpísanú rúčku. Malá abeceda je inšpirovaná renesančnou kurzívou, ktorá vlastne už v renesancii písali veľmi čitateľne a zároveň rýchlo. Dole máte možnosť vidieť, ako sa naozaj podobajú. Spomínaný voliteľný sklon písma sa učí v 2. ročníku. V 1. ročníku je to vlastne kolmé písmo a v 2. ročníku môžu deti, pokiaľ sa im to bude vyhovovať, použiť tento sklon. Nie je to samozrejme povinné, ale uľahčuje to vlastne rýchlejšie písanie písma. Priradzovanie písmen, toto písmo Comenia Script sa vlastne priradzuje, nespája sa ako klasické písmo, ale tvorí sa priradzovaním jednotlivých písmen k sebe. V 2. ročníku takisto prichádza k výberu tvarových variantov. Je možné vlastne napríklad pri písmenke K sa píše jedným ťahom. Písmeno Y je podobné tlačenému písmu a písmena F, J a G, tak tam sa kladie dôraz na výraznejší tvar. Takisto je to voliteľné. Písmo Comenia Script má tiež k dispozícii ťahy pre ľavákov, ktoré tiež nie sú povinné, ale uľahčuje vlastne písanie pre ľavákov. Jedná sa o horizontálne tvary, kde vlastne píšu deti zprava doľava. Obrázkové písmo Comenia Pictures je písmo vytvorené na základe obrázkov, ktoré majú deti k dispozícii, stále na ne môže pozerať a tým pádom si ich ľahšie rozpamätajú a pamätajú sa pri používaní tohto písma. Diakritické pomôcky Comenia Script pre 1. ročník. Prvou písankou je kreslím tvár, kde vlastne si deti cvičia grafomotoriku. Je to vlastne na elementárne kreslenie tvarov, až potom sa prechádza na písanky UMSAT 1-2. Takisto je vytvorená pre analyticko-syntetickú aj pre genetickú metódu. Ďalšie didaktické pomôcky Comenia Script, spomínané obrázky abecedné, takisto Pexeso, deti sa majú možnosť hrať Pexeso, kde tiež vizuálne vidia písmenka, čiže sa hrajú a zároveň sa učia. Praktický manuál Comenia Script slúži pre učiteľov. Didaktické pomôcky Comenia Script pre 2. ročník, je to vlastne na cestách, putujeme spoločne s Plišákom Myšákom, ktorý je vlastne zobrazený v písankách a ide o putovanie po rôznych krajinách. Takže deti majú možnosť poznať rôzne zaujímavosti o rôznych štátoch a krajinách. V 3. ročníku je to vlastne písanka Putujeme za písmom, takisto veľkosťou rovnaká ako obidve predchádzajúce. A to je vlastne zaujímavé, že sa môžu deti dozvedieť aj učitelia mnoho z histórie písma úplne od počiatkov až po súčasné písanie. Tu vidíme písmo žiakov 1. ročníka. Pre toto písanie je typické, že píšu vlastne kolmo a dbá sa tam na tvarové proporcie písma. Takže tu vidíme ďalšie
ďalšiu písanku. Je vidieť v tomto odlišnú charakteristiku písma, hoď sa jedná o prvákov. A tá stredná proporcia je zväčšená, ako vidíte. Písmo žiakov pre druhý ročník. Tam sa už pána dynamiku písma a rýchlosť písmena. Ako vidíte, to písmo je naozaj dosť čitateľné. Za chvíľu prejdeme k tretiemu ročníku a ešte je tu druhý ročník. Tu už je možné vidieť ten sklon písma. Takže už skúšajú títo druháci písať s tým povoleným sklonom, ale naozaj niektorí druháci ešte ostávajú vlastne pri tom pôvodnom sklone. A písmo tretiaka je už naozaj výrazne individuálne a kladie sa tu dôraz na dynamiku a rýchlosť a samozrejme na čitateľnosť písma. Tu vidíte písmo ľaváka. Tie písmená sú v 3. ročníku už menšie tým prvým. A vidíte, sami sa dozviete nejaké zaujímavosti. K dispozícii je výukový program pre smartboardy a dotykové LCD tabule. Je k dispozícii 6 rôznych aktivít na písanie. Sú to napríklad hra s motýlmi, dúhové písmená, písanky, abeceda a rôzne tajničky. V súčasnej dobe sa nové písmo vyučuje na 150 českých školách, bolo vyškolených 700 učiteľov z 500 škôl. Takisto v súčasnosti sme vlastne začali už aj na našej cirkevnej základnej škole Narnia používať toto písmo od minulého roka a veríme, že sa nám bude dariť školiť aj slovenských učiteľov. Tak nám držte palce.